českým hráčom. Obaja pustia moskovské Dynamo, kde by malo stať akurát Weinhandl, ale tento je samozrejme ešte iba budúcnosti, pretože Dynamo Moskva sa zlúčilo s Balašicou. Tvrdá strela, po ktorej Tomáš Mojžiš dokázal vyrovnať. Čistá jasná. Prestrelil Jonasa Gustafssona 1-1 v 18. semifinálovej minúte. Na gól z hokejky Johana Harryho odpovedal Tomáš Mojžiš. Až v priebehu šampionátu dopísaný obranca. Takto profitoval z prihrávky Lukáša Kašpara. Mortenson slonil vlastnému brankárovi, keď sa tam snažil brániť Jiřího Novotného a Gustafsson veľa nevidel. Aj preto kapituloval po strele, ktorú by inak brankár jeho kvalít